Moja bezvýhradne najobľúbenejšia čistiaca pena na tvár. Bye Bye Blackhead používam už skoro rok a pol. Striedam ju aj s inými čistiacimi penami, ale nikdy nemôže chýbať v mojej rutine aspoň niekoľkokrát za týždeň. Príjemne voňavý gel sa nanesie na suchú pleť a rozotrie. Takmer okamžite sa na tvári začne robiť pena, ktorú treba nechať pôsobiť. Bye Bye Blackhead je skvelý v boji proti čiernym bodkám a hĺbkovo čistí pokožku. Pravidelné používanie bublinkového čistiaceho gelu dokonca pomáha pri prevencii vzniku vyrážok, ktoré nás radi nemilo prekvapia. A ak už sa nejaký ten pupáčik objaví, vďaka tejto pene od Combine mi zmizne o mnoho rýchlejšie. Keď vám gel na tvári kompletne vybublinkuje, rozmasírujte si penu a dôkladne opláchnite vlažnou vodou. Tento čistiaci gel bojuje s nečistotami, čiernymi bodkami a sťahuje pory. Bye Bye Blackhead zanechá pleť rozžiarenú, hydratovanú a s čistým pocitom, ktorého sa naozaj nebudete vedieť nabažiť. kmagic.sk